Stretol sa už tak ako teraz ku koncu školského roku, my na izbe, čo sme boli, Buri, Body, ja, Eva Rácová. Takže dačo treba vystrojiť. No ja chytala myši. A hovorím, viete čo, tu vedľa bola Naďa ubytovaná s Helenou Vojdičovou, ja ich uviažem na kľúčku myšku. Za chvostík som uviazala, ale ja som sa k tomu nepriznala. Ráno vyšli z izby, jasné, Buri! To ty si mohla byť a ja pod pablom. Hovorím ešte, bo keď ma chytia, tam šľapnú jak toho chrobáka. Dodnes asi sa nezvie, že to som bola ja. A to Náďa bola naša Takže ja mám takú príhodu a potom som nebývala už na internáte, tak už ostatné neviem. Čo ste tam vystrajali? My si ju vyplašili. Ja som chcela školu nechať. Helenka Hrybová, pamätá sa, keď si nám doniesla baječný likér? Píte, dievčatá, však to je len likér, to niečo, a dievčatá pili a sme padali jak krajka do kostiaľa. To bol odpust? Hej, bol odpust, u vás bol odpust. Píte, dievčatá, však to je len likér, my sme pili. A na internáte bolo vždy veselo, keď prišli rusnáčky z domu. Nie, vybalené furt. Najlepšie bolo, keď už jak rekrúci išli na vojnu a my dokedy nie toto a to tí škodzenia všetky bočkali, či sa znám na to, či nie. A že učili. Najlepšie bolo, keď vás nechceli pustiť na sviatky, nie? Na vaše. No a tedy už bol čurvet, nie? Vicejka, že išla z vlastní vtedy, neznala, čo s vami, nie? Či sme ešte rečne popadali, aké Vianoce keď sme skončili školu, ja som sa vydala a moja švagrina bola suseda Viceov. A oni sa navštevovali. No a ja som nevedela o tom, teraz prídem ku švagrine a oni dvaja tam, nie? Vincejka s Vincejom. Tak sme si potýkali, nie? Tam sme sa tam stretávali. A ja som jej toto hovorila, že jak sa pamätá, že chodila kontrolovať, že či nefajčia dievčatá, potom chodila k Buburi, ona fajčí. Oni spolu fajčili s Vincejkom. Som jej hovorila. Nám navrhla tréna schovania, pretože my sme prišli napríklad, ja som niečo snehu tak, cez Bukalcabu a potom zlebo, že prešiel, my sme prišli do Humenného a vlak nám odišiel. Žena nám povedala, ja vás nepustím, choďte za riaditeľom. Riaditeľ povedal, dobre, choďte, ale ráno ste v škole. No a teraz ja o 3:00 som stávala v noci, aj Ania Macejková, že by sme prišli, stihli vlak o 3:00 ráno, nie v noci. A prišli sme do Humenného a Tiež kapučinko? Žena nám navrhla dvojky schovania, lebo sme neprišli na čas. Kapučino, ja som presne chcela. Nie, potom sme chodili vybavovať do Humenného, že by nám dali potvrdenie, že autobus prišiel vlak na Znech, autobus utiel. No. Už nie, Marienka, už teraz, ale asi pravoslavní ešte majú. Majú prvé 6. januára. Že jak bude? No, pravoslavní. Na celom Slovensku pravoslavní.